vkladá to tak pekne no. Do takej... Ten pocit, keď Natáliu presvedčili ísť do vegetariánskeho, vegánskeho food courtu. Today I'm vegan. Tom yum soup. Ahoj, máme kešu. A čo máme ešte? Granátové jablko. Peanut butter. Granola bar. Yes. Takže sme v M Quartier a momentálne jeme, čo inšie môžu modelky robiť a užívame si moje posledné dni v Bangkoku. Natália je tu až možno do konca oktobra alebo streda oktobra. A tak už trošku smutím aj za Natáliou, že budem odchádzať, ale niekoho stretnete, ale musíte mu povedať ahoj, goodbye a je vám to ľúto a zároveň viete, že zohrali vo vašom živote veľkú úlohu, robili vás, že ste sa usmievali kvôli ním, smiali a robili vám deň krajším, takže za to som im veľmi aj Natálii veľmi vďačná. Nachádzame sa v sušenom kráľovstve. Toto mať na Slovensku. Bože, hneď by som to všetko zjedla. Skupka. Takže sme s Natáliou v Bath & Body Works, čo je môj vysnený obchod. Doslovne jednoducho. Tuto by som si kúpila všetko. Všetko jednoducho. To je niečo neuveriteľné. A najviac mi vonia... toto sa to volá, že watermelon lemonade, je to úplne úžasné, ale drahé jak šlak. Ach, bože, tu by som všetko kúpila. Tak ale modelkovské pokidmany trošku, no, by nemuseli zväčšiť. Našli sme slimáčika krásneho. Snažili sme sa ho nejak dať na nejaké múdrejšie miesto, nie je tuto na nejakej konštrukcii. Ale jednoducho on nechce ísť. Oh my god. He's not sticking. Yeah. Ahojte. Takže nadišiel ten čas, kedy sa musím začať baliť, pretože už v sobotu odchádzam a dnes je štvrtok večera, už to chcem mať všetko zbalené, už mať s tým pokoj, aby som to nemusela zase všetko riešiť, vážiť a tak ďalej.
Poličala som si aj váhu z agentúry, nie na odváženie samej seba, ale na odváženie tých kufrov, pretože musí mať 23 kg vo veľkom a okolo 8 alebo 10 kg v malom. Myslím sa, že budem mať viac, ale tak snažím, budem sa to snažiť nejak rozdeliť, aby tak rovnomerne, a budem sa pekne na nich na letisku usmievať, aby mi to kilečko navyše uznali, no vidíme. Ale je to také zvláštne ísť už domov jednoducho, keď som tu prežila 2 mesiace a boli to úžasné 2 mesiace, ktoré neľutujem, že som tu bola a úplne mi je naozaj ľúto, že odtiaľ to odchádzam, ale zároveň viem, že prichádza niečo ešte asi lepšie. Vysoká škola, poviem si, že bože, trochu sa bojím, ako to tam bude vyzerať. Že, ale to je vždycky taký ten pocit, keď idete na nové miesto, spoznáte nových ľudí, tak tie prvé týždne sú také trochu náročnejšie, ale potom, keď už sa zabývate, spoznáte bližšie tých ľudí, je to o čo lepšie, naozaj. Ale je to každá zmena, je jednoducho náročná. Není to vždycky všetko úplne ľahké, ale to je v tomto čaro, lebo keby to bolo ľahké, tak by to ľudí nebavilo. Takže idem sa pobaliť, už mi bude chýbať aj dievčatá, Natália, Stella, alebo Slovenky, Miška, Nela, taktiež jednoducho ostatní ľudia, všetky ľudia, ktorých som tu stretla, s ktorými som sa rozprávala, alebo zohrali nejakú časť môjho, alebo jednoducho boli v nejakej časti môjho života. A chcem vám len povedať, že určite vám odporúčam nebáť sa, odhodlať sa, ísť niekam preč. Jednoducho nebyť stále na jednom mieste, pretože o tom nie je život, byť stále na jednom mieste, byť stále len s tými istými ľuďmi. Treba jednoducho spoznať nové kultúry, nových ľudí, iné miesta, jednoducho vás to naozaj formuje ako človeka, že vlastne odtiaľ to prídem trošku iná. Ale stále rovnaká, ale trošku iná. V tom zmysle, že mám trošku možno iné názory, na veci sa možno zmenili, alebo mám jednoducho iný pocit zo veci, ktoré sa dejú. A myslím si, že mi to pomôže v mojom budúcom živote, aby som sa napríklad nejakým veciam vyvarovala, alebo napríklad, aby som občas zariskovala, išla do toho a nebála sa. Ale taktiež netreba zabudnúť na ľudí, ktorých máte doma, pretože oni vám dávajú tú najväčšiu podporu. Na nich sa môžete vždy jednoducho spoľahnúť, viete, že vás naozaj majú radi a jednoducho by vás nevymenili za nič iné. Či už si to jednoducho rodičia, nejaká širšia rodina, alebo môj priateľ, alebo jednoducho ľudia, ktorí vo vás veria. Treba si vážiť to, čo máte, lebo niektorí ľudia to nemajú. A veľmi im za to ďakujem, že ma podporovali vždycky. Jednoducho mi povedali, nevzdávaj sa, ideš do toho, bude všetko dobré, aj keď sa na prvý pohľad tak nezdá. A naozaj im patrí veľké ďakujem všetkým. A už sa na nich teším, že prídem domov, všetkých vyobývam a budem šťastná, že ich vidím, pretože toto bolo asi najdlhšie, čo som bola ako ďaleko od domu. Toto som bola, ako predtým som bola v Madride, v Ríme a tak, ale toto bolo jednoducho v Ázii, na druhej strane sveta pre Boha. A bola som tu sama, sama v podstate, 2,5 mesiaca. A je to dlhá doba, ale fakt to tu veľmi, veľmi rýchlo utieklo a ale už sa teším sa na svoju posteľ, najpohodlnejšia postielka, či už na psa, na kiaru, na jednoducho úplne na ten pocit domova, na čerstvý vzduch, prechádzku v lese, vidieť zeleň a taktiež ísť, čo ja viem, na bicykel, alebo sa len prejsť, keď budem vlastne študovať v Kremse an der Donau, čo je vlastne mesto pri Dunaji, tak jednoducho tam sa len prechádzať pri tom Dunaji a je to zase taká iná časť sveta. Toto je taká viac exotika, to je také klasické, čo mám rada zase v Kremse, že je to, poznám to a teším sa na to. A určite plánujem pokračovať v robení videí, naozaj ma to začalo baviť a užívam si to. Jednoducho, ako keby svoje zážitky a svoje skúsenosti
Vlastne editujem, spravím z toho video, pridám tam hudbu a je to hneď lepšie, ako keby som mala tie videá len tak uložené v mobile a potom na ne aj zabudla. A takto, keď som spravila okolo 26-27 videí z Bangkoku, tak to sú jednoducho úžasné spomienky, že toto mám uložené. A zároveň som veľmi, veľmi rada, že som to mohla zdieľať s vami. Mohli ste vidieť alebo nahliadnúť cez tie moje videá, ako to tu je, ako som sa tu mala, aký je Bangkok, aký je ten život modelky, alebo aký... Tak videli ste jednoducho takú inú časť sveta cez moje rozprávanie, cez vlastne ukazovanie, ako to tu vyzerá. A dúfam, že vás to bavilo, niečo vám to možno aj dalo a že vlastne ste len jednoducho pozerali tie moje videá. Ja som bola veľmi šťastná za každé jedno videnie. Úplne som bola šťastná z začiatku, keď som mala, ja neviem, 15 videní, to bolo jednoducho úžasné. Lebo potom sa to už zväčšovalo, už bolo aj 50 a 100 a už aj 200 jednoducho. Viem, že možno pre niektorých sú to stále malé čísla, ale pre mňa ten pocit, že 200 ľudí videlo moje video, je jednoducho neuveriteľný. 200 ľudí, keby som dala 200 ľudí do jednej triedy, sa ani nezmestia. A naozaj som šťastná, že ste sa vôbec ste našli ten čas si to pozrieť. A taktiež už aj ďakujem všetkým, čo ma podporili, čo mi napísali správu, alebo komentár pod video, alebo len like, alebo zdieľali moje video. Naozaj som vám veľmi za to vďačná a rozhodla som sa, že teda budem pokračovať v týchto videách, ale s malinkou zmenou. Chcela by som to vlastne rozprávať v videách po anglicky. Sú na to viaceré dôvody. Keďže chcem si cvičiť svoju angličtinu a budem študovať v angličtine, tak by to bolo len tým lepšie. Bola by som ako keby taká nutená vlastne prejaviť svoje myšlienky v angličtine na video. A vy by ste sa taktiež mohli so mňou ako keby učiť po anglicky, že by ste pozerali moje video a učili sa nejaké nové slovíčka. A taktiež preto, lebo budem bývať v Rakúsku a všetci tam budú vlastne sa so mňou rozprávať hlavne po anglicky. Či už moji spolužiaci, rada by som vedela, jednoducho, aby oni tomu rozumeli, ak jeden chalan mi napísal budúci spolužiak, jediné slovo, ktoré rozumie, je brokolica. Ako brokoli. Tak to je také, že no dobre. Tak budem sa snažiť v angličtine a budúca séria sa nebude volať že Model in Bangkok, ale Student in Krems. Alebo niečo obdobného. A robím to jednoducho pre radosť. Aj taktiež aj pre vás, aby ste možno tak zábavu, zapli si video a jednoducho zrelaxovali sa pri tom. Когда твой словацкий друг собирается домой? No.